nech sa páči, ďalšie. Bola na počúvanie Krasika. Hovoríte, že 26 rokov si boli na politike. Trošku vlastne, Ja som tak dlho nie som, tak si hovoril, že ste niekedy kandidovali na primátora v Bystrice? Nie. Nekandidoval som na primátora mesta a ak ste zachytili to v úvode, tá zodpovednosť kandidovať za primátora mesta, ja to neberiem ako tak je za mnou, neviem kto, peniaze, strany a čo a teraz kandiduj. Nie. Rozhodol som sa osobne a predovšetkým, ako som povedal, rozhodol som sa preto, lebo cítim tú potrebu, občiansku potrebu a tie skúsenosti za tých 26 rokov, je to 6 funkčných období, 6 krát ma zvolili občania mesta, aby som bol úplný. V 90. roku to bola politická strana VPN, ktorej som bol aj členom, potom bola demokratická strana a v roku 2002 prvýkrát ako nečlen politickej strany som kandidoval na poslanca a prvýkrát za histórii mesta Banskej Bystrice od roku 1990 bol som zvolený ako prvý kandidát, nezávislý kandidát na poslanca mesta Banská Bystrica.